Mě bude ti vadit, ak povím, aké máme doma problémy? Chcela si se mi pomstit? Už ti to dochádza? Už tě to bolí? Ak nie, tak ver tomu, že bude. Ahoj, je tu můj otec? Vy spolu spávate? Mal by si mu povedať pravdu. Aj tak vieš, že nie som iba kamarátka. O čo vám ide? Ty si tam nezavolal psychiatra? Zneužívaš vlastného syna na boj proti mne. Jediný, kto tu ubližuje nášmu synovi, si ty. Keby si stále iba nepracovala, tak by sa to nestalo. Takže podľa teba je to všetko moja vina. Kde je Tommy? Mami? Zrada. V pondelok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.